Minulý týždeň som tak, ako každý rok, trávila svetojanskú noc a deň na mojich obľúbených miestach a na lúkach. A dnes sú všetky bylinky, ktoré som nazbierala, krásne vysušené na môj každoročný čarovný svetojanský čaj. Cez deň už od skorého rána som si zbierala bylinky na svoj svetojanský veniec a už odpradávna sa hádže do ohňa s prosbou pre Matku Zem o ukončenie suchých období a uctenie si slnka a zeme. Svetojanská noc bola odjak živa nocou bosoriek, kedy ľudia zapalovali ohne a vatry na výstrahu, aby bosorky ľahšie uvideli a zabránili im alebo sťažili zbieranie vzácnych bylín počas tejto magickej svetojanskej noci. No mňa dnes už z lúky nikto nevyhnal a preto si v pokoji nazbieram žihlavu, rebríček, divozel, betoniku, lipkavec, harmanček, šalviu a mnoho iných byliniek. No dnes, namiesto hádzania venca do ohňa pre ukončenie sucha, vydávam sa k rieke. Dnes prosím o ukončenie dažďa a povodní. Vzdávam vďaku životodárnej energii slnka a prosím o otvorenie mysle pre tých, ktorí pre vidinu osobného obohatenia ničia naše spoločné bohatstvo, našu zem. A s prvou hviezdou začína svetojanská noc. Mesiac mi svieti na cestu a bylinky dnes žiaria na lúkach, ako by sa nočná obloha na chvíľku vysypala po zemi. Presne o polnoci začínam s prípravou mojej svetojanskej čajovej bylinkovej zmesi. Nazbierané bylinky si pripravujem na sušenie, niektoré suším rozložené na mojich drevených sušičkách, niektoré zaviažem a zavesím na suché tmavé miesto. O pár dní budú pripravené na prípravu. Ja som ich sušila presne 7 dní. Keď sú bylinky vysušené, môžeme začať s prípravou. Ako prvú bylinku dávam ďatelinku lúčnu. Ďatelinka je vhodná pri ženských problémoch a pri bolesti a krčoch brucha. Ukľudňuje a pomáha pri kašli a dýchacích problémoch. Pridám rovnaké množstvo sušených bazových kvetov, ktoré sú výborné pri prechladnutí a ako prevencia chorôb v škodlivom ovzduší. Teraz pridám rovnaké množstvo materinej dúšky, ktorá prečisťuje obličky, bojuje proti zápalu a ukľudňuje myseľ. Lipa má protizápalové účinky a rozpúšťa hlieny, zmierňuje kašel a znižuje horúčku. Listy divozelu upokojujú priedušky a pomáhajú pri dýchacích problémoch. Očisťujú plúca od toxínov a odstraňujú chrapot. V mojom svetojanskom čaji nesmie chýbať ľubovník bodkovaný.
vyrovnáva psychickú nerovnováhu, zbavuje depresívnych stavov, funguje proti úzkosti, nespavosti, je vhodný aj na zápaly podžalúdkovej žľazy a pri tráviacich problémoch. Znova pridávam všetkých bylín rovnaké množstvo. Môj milovaný rebríček, myší chvost. Je to ženská bylinka, má ukľudňujúce účinky, pôsobí proti skleróze, vyrovnáva hladinu hormónov, potláča gynekologické bolesti, čistí pleť a zbavuje telo od toxínov. Je tiež veľmi dobrý na trávenie. Do zmesi dávam iba kvety. Repík lekársky pomáha pri trávení, pri kožných problémoch, má protizápalové účinky. Podporuje tvorbu žalúdočných šťav a upokojuje žalúdok. Lipkavec obyčajný detoxikuje organizmus, zlepšuje funkciu obličiek, funguje pri tráviacich problémoch, proti krčom a urýchľuje hojenie rán. Palina obyčajná podporuje imunitný systém, má antibakteriálne a antivírusové vlastnosti. Podporuje funkciu pečene a žalúdka, upokojuje žalúdok a uľahčuje jeho správne fungovanie. Má magické očistné vlastnosti a zbavuje negativity a temných myšlienok. Žihlavu pridávam pre jej detoxikačné protizápalové vlastnosti, znižuje krvný tlak a vyrovnáva hladinu cukru v krvi. Tiež zmierňuje bolesti žalúdka. Harmanček má upokojujúce účinky. Pije sa pri prechladnutí, proti zápalom, prináša dobrý spánok a zmierňuje stavy úzkosti. Do mojej zmesi pridávam asi 10 kvietkov komonice lekárskej, s tou však opatrne a môžete ju aj vynechať. Šalvia lekárska ukľudňuje pri žalúdočných ťažkostiach, uľavuje od bolestí, pomáha pri astme, pri prechladnutí, chrípke a upokojuje pri nervových poruchách a nervozite. Zmes teraz premiešam a rozdrvím v rukách. No ja som sa nakoniec rozhodla, že celú zmes ešte rozdrvím v mažiari na drobnejšie. Naplním do veľkého pohára a tento svetojanský čaj môžete vzduchotesne uzavrieť. Ja zatiaľ použijem papier na pečenie asi na 3 dni, aby unikla akákoľvek vlhkosť. Na čaj vám stačia 2 štipky zmesi, ktorú zalejte 5 minút odstátou horúcou vodou a nechajte 10 minút prikryté lúhovať. Použite vrecko alebo čaj môžete predsediť cez sitko. Táto svetojanská čajová zmes sa pije pri dýchacích ochoreniach, pri horúčke, pri bolavom žalúdku alebo iba tak na upokojenie a prevenciu. Ďakujem vám za odber mojej tvorby, lajky a všetky vaše komentáre. Mnoho pozitívnej energie posiela zelená bosorka zo Starého Mlyna.